Vitajte hráči. Dnes sa ponoríme do sveta, kde svetlo zachováva rovnováhu a kde sa aj Enderman môže stať hrdinom. Poďme na to. Enderman a posledné svetlo. Pripojený hráč Tommy Tank. Pripojený hráč Lilibu. Server Mine Reality 5.1 Survival RPG Mod. Tommy a Lily boli kamaráti zo školy. Dnes si dohodli veľkú výpravu na novom serveri, o ktorom sa hovorilo, že ukrýva tajomné výzvy. Po spavne v biome Pieskové útesy si všimli stĺp svetla stúpajúci do neba. Čo to je? Maják? Povedala Lilibu. Tommy Tank odpovedal. Neviem, ale vyzerá to ako obyčajný bacon. Pod stĺpom svetla bol nápis. Kto nájde posledné svetlo, zachráni dimenzie. V noci sa objavil Enderman. Ale neútočil, mal na sebe fialový plášť a v ruke držal zvláštny svetelný kryštál. Tommy Tank povedal. Nerob nič, má v ruke niečo. Enderman sa volal Elios. V čete sa objavilo. Hráči, potrebujem pomoc. Posledné svetlo z hasína, povedal Enderman. Elios ich zaviedol k starému portálovému chrámu. Boli tam 4 portály, ale len jeden žiaril do svetla Luminis. Enderman Elios povedal. Aby ste ho aktivovali, musíte nájsť 3 kamene svetla. Sú ukryté v Nederi, mesačnom lese a temnej vode. Nether bol plný lávy, piglínov a fialových výparov. V starej pevnosti ich čakal Blaze. Hneď na nich zakričal. Svetlo v ohni zhorí, vráťte sa! Po boji získali prvý kameň svetla. Išli ďalej do mesačného lesa. Bol tichý a celý striebristý. Pri mesačnej studni stretli sovu, ktorá zadala hádanku. Čo svieti, keď je tma, no zhasne, keď klameš. A tak získali druhý kameň svetla. Pokračovali do temnej vody. Podmorský svet bol plný rias a smutných mobov. Keď vložili jeden kameň do skleneného oltára, voda sa rozžiarila. Objavil sa im tretí kameň svetla. Keď kamene vložili do portálu, otvoril sa. Vybehol z neho Shadow Null, hráč, ktorý nenávidel svetlo. Začal na nich kričať. Temnota je večná, svetlo je lož. Zasiahol Eliosa kúzlom a portál sa zatriasol. Tommy a Lily kraftili. Tommy vykraftil luk nádeje a Lily vykraftila prútik pravdy. Bitka so Shadow Nullom bola ťažká. Vytváral ilúzie, otváral falošné portály, ale Lily použila prútik a vyriekla. Svetlo je to, čo nás spája. Shadow Null zmizol vo víre svetla. Enderman Elios sa prebral a povedal. Posledné svetlo žije, ale potrebujem pomocníkov. Tommy a Lily postavili maják nádeje. Ten sa rozžiaril pri príchode každého hráča.
A dnes sme zachránili posledné svetlo. Zistili sme, že aj Enderman môže byť hrdina. Možno nie všetko je čierno-biele. A čo vy, kamaráti? Možno raz vstúpite na server, kde budete musieť rozhodnúť medzi svetlom a tmou. Čo by ste spravili? Išli by ste hneď do Netheru, alebo by ste najprv hľadali indície v lese? Vyberte si a začnite svoje vlastné dobrodružstvo.